Daj mi peniaze, mám zbrojek. Koľko stojí? Počkaj, 10 000, to si môžeš, nemusíš si kupovať. Či dávať mi peniaze. Daj svoje ruky, ty kokot jebaný, hneď. Už mám vodíček, poďme na to, mám vodíček, poďme. Dagana mám tapy podľa teba. Vyskúšame, tu na zborca. Teraz vyskúšame, že sa vychal. Nie. Ty kokos, ale je tu. Pozor, my máme lepšie auto, jak vy. Ja lepšie auto, jak vy. Keby toto zaturujem, tak odletíte všetci traja hoveda. Všetci vybuchnete, keby toto zaturuje. Pozor. No vidíte, máme lepšie auto, jak vy. Chcem prísť zoran si auto, svet, poveda. To bol quick move. A dobre ide. PALEJ! Tak ty si brzdí borec. PALEJ! Pozor. Pozor, však ide borec za nami. Borec nám zaháňa a ty zračeš iného borca. Majú gany? Ruky! Ruky, ideme obchod, ruky. To bolo miestne. Ja viem. Mám Glock. Má tu 570 000 v kastlíku. Dáme ruky, že ideme kradať. Ruky, vykradáme svoje ruky, rýchlo. To máš jaký... Čau Jango. Čauko. Ste kokoti. Ne, fakt sorry. Hej, tak Umieru. na VAR. Sebral ti něco prosím tě. Nič. Ne. Dobrý. More, daj si ruky. Mám ganu. Nie, nestrelaj, mám ganu, nestrelaj. Chilluj. Len si kúpim niečo, okej? Čak, a nechceš so mnou vykrádať? Ne, pohoda, díky. Došiel tu nejaký týpek nám na stištovku. Tento. Kdo si? To je môj brat, ten rukojemný je môj brat. Jo, dobře. Tak běžte kousek dál, nebo... Nejsem jeho brat. Top. Nástup, jedu ti na hlavu, nástup. Ideme obchod do obchodu, rovno do Ale obchodu. však chalani, kľud. Ja teraz nevykladám obchod, chápeš? Teraz si bol rukojemný, budeš zás rukojemný, mi to je jedno. Daj svoje ruky, surrender. Prečo auto je tak ďaleko? Lori, tu čakaj na lockpick. Ahoj, sú tu benga. Čo sa deje, pán Daj policajt? svoje ruky. Daj si ho ruky. Výstup sa, Daj si ho ruky. Daj svoje ruky. Daj si ho... Oh shit, zatiahni tú zbraň prvé. Alebo počkaj, zatiahni ju. Poď preč. Wow, čo sa to deje? Si ostal kropil. No neviem, poď, ty nastúpiš, poď preč, chápeš, kámo, mierime na policajta, ty poď preč. Ty si vríti, bol. Čak, tu sú mŕtvi. Tam je tu sám policajt, poď ho rozkropiť, je tu sám. A ťa ľúčia? Nie, ma oživuje. Počkaj, keď ma oživí, to vtedy ho rozkropiť. Dobre, počkaj, tu za rohom. Počkaj, nech ťa oživí. Počkaj, nech ma oživí a potom ho rozkropíš. Už? Nie, neoživilo ma to. Ešte dlho. Ne, on takomu rozstrieľaj ho ser na to a zober ho na jazyk. Aj tak ešte 2 minúty. Shot fire. Ty si vríti borček, má Susana, už ho zabiť. No, idú tu borci, utekaj. Nastup do auta. Na mňa ser. Nastup. Ser na mňa. Nastup. Ešte je to venka. Nastup. Ja som retardovaný. Dorite, Amécko tu prišlo. Chod tam a rozstrieľaj, tam jeden policajt a Amécko, chod tam a rozstrieľaj toho druhého policajta. Rýchlo. A ich zráž.
Ty koch, Máme dávku. co to tu je? Všetko som rozkropil. Všetko som rozkropil na to pič. Čo je, Aha. konáňaš? To ten onen stav ten bord. Čauko, čauko. Čuj, No, daj si ruky. prečo? Daj si ruky. Ale čo, prečo si na ruky? No, daj si ruky. Prečo? No, som ti povedal, že si daj ruky. To super bol. Hej? To super bol. Na 7 dní. VDM-ko. Na 7 dní vorec. Mám portol Braňo mojich sej a povedal kam. Nešiel ruky, a že prečo? Ale že, lebo som nemal, nešiel ruky. A ja, to super bol. Ale chápeš? Ale... To 50 ľudí, to 50 Borec- ľudí. Hej? Dúfam, že je tam admin kam. To som nechcel! To som nechcel! No ako u tebe zdochnem. Som rozklopil vodičák, jak bomba som Čo rozklopil ti borca. jebe? No aj keby si vedel, ak som borca rozklopil, borec Dám si no menší keď... fol. Ty kokos, borec mi pomáha! No aj keby si videl, jak narazil. To bol borec. miestny, to bol On miestny, to bol miestny. To bol miestny. Miestny? Hej. Až. Jak ho to zobralo? Jak išiel si sem neho? A natáčeš aspoň? Sorry. Natáčeš aspoň? Hej. To je asi fakt dobugované auto. To je asi fakt dobugované auto. Pozor, borec, dobrý deň. Sorry, kámo, fakt sorry. Pohodě, to je naprosto v klidu. Ivan, pán policajt. Počujeme sa? No, takže dneska technika domů, jo? Dobře, šéfe. Nebreš ty koku! A Hodné, Jaron. Hodné, Jaronku. Boris by psa chápe, že on je úplne spod A spoločnosti. oni predávajú drogy, pán policajt. On. Oni predávajú drogy. Či on tam je sám? Dobře. Tu ma netejzol, Boris. To neděláš, Takže ťa prešiel. Čo sa stalo? Prečo ma prichádzaš, ty kokot? Pomoc! To si... Prečo ma bije? Já se budem potřebovat. ty retarde. Nástup! Ne, však som mŕtvý, zabijo. Ty kokos, to je asi 40 ľudí. Tak to je event. Já jsem se jmenoval jinak. Čaute chalani. Kde má vykropil na motorke? Hej, to je někdo od nás v té dodávce? Jak Není, takhle? není. Jeden z nich má vykropil. Pozor, vystup, už ťa kropia. Vystup, už ťa kropia. My Ruce sa vám to si donesli, nedělej, my sa vám to brode. donesli. My sa A vám že to to není donesli. auto, to My My není chcem byť s auto. vami, my chcem byť s vami. No stáva nebudeš, já nevím. Sa uhneš, hej? Jan, sa uhneš, To bor mám. sa zrazím ako Posej vedu. ruce zmrde. Boris má 9 rokov. Prečo? Nekrob ma. Kámo, běžte do píči, kámo. Dostávam strašne, no dostal som. Rádi, čaute, utekam. Som mŕtvý, ale ja utekam. Ja sa nebavím s vami. Kámo, běž Kokotko do píči, vyjebaný. trolere skurvenej. Trolere skurvenej. Uťaj! No, už som zomrel. Nekrob ma. A healer bro, to pičis. Co to je? Dej mi rev, A je tam admin, to je tam to admin. to- Počkaj, borci ma Jo, začali teď random to kropiť, začal ma random kropiť. Kámo, doslov... Začal ma random kropiť, Boris. Aj všetko mi zober, kamo. Chudobné decko. Kde si zavestu? Od PDčka, dal mi to PDčko. Jo. Naozaj. A počkej, vy nám ukradete, kámo, ty mluvíš... Nic som ti neukradol, ja som tu prišiel sa spýtať, či môžem byť s vami v gangu. No, trolí do piči, permu retardovi skurva. Jak to trolím, Boris, jak to trolím? A mluvíš, kámo, vole, že tady... Máš 11 rokov, drž pečo, ty kokot, máš 11 rokov, No, pískaš vole, ako Jo, já takže- si budu na to.